Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Venujem sa PHP. Na rade je VS Code odbočka. Budem sa venovať nastaveniam tohto editora. Ja používam iMac, takže kliknem na Code. Na Windowse sa do preferencií dostanete cez File. Takže preferencie. A tu si vyberiem nastavenia. Toto sú defaultné nastavenia, toto sú moje užívateľské nastavenia. Vidíme, že je to vo formáte JSON. Prvé nastavenie, ktoré tu mám, aby som pri otáčaní toho stredného kolieska myši a držaní CTRL zoomoval text. Tu môžem to vyskúšať CTRL a začnem otáčať stredné koliečko myši a približujem a oddaľujem text. Zoom level je priblíženie nielen textu, ale aj ikoniek. To používam kvôli videu, pretože môjim cieľom je, aby bol text dobre čitateľný aj na tablete. Ak chcem tú hodnotu zmeniť, môžem to vyskúšať. Napríklad dám 2. Uložím to a vidím, ako sa mi zmenili aj tie ikonky. Vrátim to späť na 5. Uložím. Tento tretí riadok mi určuje externý terminál. Ja používam terminál HyperApp. Ďalšie nastavenie, ktoré tu mám, mi určuje počet otvorených editorov v palete otvorené editory. Mám nastavenú 0, aby sa mi to nezobrazovalo viacej editorov. Skúsim to dať preč. Musím vymazať aj tú čiarku. Jednotlivé položky sú oddelené čiarkou. Vrátim to na chvíľu naspäť. Tak dám len Command X a uložím. No a toto nechcem, aby sa mi tu zobrazovalo otvorené editory. Tak preto tam mám nastavenú 0. Minimapa, to sa hodí hlavne pri dlhších súboroch. Ja si ju nechcem zobrazovať. Tú hodnotu môžem editovať aj cez túto ceruzku. Môžem nastaviť hodnotu na pravdu. Uložím to a tu vidíme tú minimapu. Otvorím si, dajme tomu index.php a toto je tá minimapa. Môžem tam potom rýchlo sa presúvať ten minimape a presunie sa mi tam aj toto okno. Mne tá mapa zaberá miesto, takže dám false. Ďalším nastavením, ktoré tu mám, je, či sa mi má zalamovať text. Nemám nastavené áno. Pozrieme si, ako to funguje. Keby som sa dostal na koniec viditeľného okna, tak sa mi to všetko zalomí. Dám to späť. A teraz zmením to nastavenie. Dám tu off. Uložím si to. Idem späť do toho indexu. No a teraz vidím, že tie riadky mi idú aj mimo viditeľnej časti obrazovky. No a toto mi nevyhovuje, pretože chcem, aby moji diváci videli všetko, čo je napísané v editore. Tak preto vrátim zalamovanie naspäť. No a keď si to pozriem, divák vidí všetko. Tu mám nastavenú veľkosť fontu v integrovanom termináli. Opäť kvôli YouTube videu to mám nastavené na 20. Integrovaný terminál ja spustím s krátkou Command a šipka doprava. Toto je ten integrovaný terminál a veľkosť fontu 20. Skúsim to znížiť 12. Uložím a vidíme, že sa tá veľkosť fontu zmenila. Vrátim späť 20. Toto sa používa pri ladení. Chcem, aby sa mi tie hodnoty premenných zobrazovali priamo v editore. Na ladenie používame túto ikonku s tým prečiarknutým chrobákom. Ďalšie nastavenie sa týka Gitu. Mám nastavený autofetch, to znamená automatické získavanie zmien, ktoré nastanú na GitHub. Tu mám tú tému, ktorú som si nastavoval v minulej lekcii. Tému môžem meniť priamo tu. Dajme tomu default nutmavu, save. A mám zmenenú tému. Ale mne sa práve páči tá téma od Vesbosa Cobalt 2. No a ešte si ukážeme nejaké vlastné nastavenie. Môžeme si nastaviť automatické ukladanie. Keď dám edit, môžem si nastaviť ukladanie
po nejakom čase, pri zmene fokusu, pri zmene okna. Tam si ukladanie po určitom čase a to nastavenie sa mi automaticky presunie do užívateľského nastavenia. Tak skúsim urobiť nejakú zmenu v tom indexe PHP. Programovanie s jedným, s automatickým ukladaním sa. Automatickým ukladaním. Tak môžem si teraz tú moju stránku pozrieť. Využijem to rozšírenie, ktoré som nainštaloval v minulej lekcii. Rozšírenie PHP server. Prejdem na localhost 3000, dvojbodka 3000 a vidíme, že ten text sa mi tu objavil, hoci som nič neukladal. Keď to nastavenie nechcem, tak jednoducho ho vymažem. Keby som dal len off, tak by mi to tam zostalo a zbytočne budem kopírovať defaultné nastavenie do užívateľských nastavení. Takže to jednoducho vymažem, uložiť a som späť v mojich pôvodných nastaveniach. Končím túto VS Code odbočku, kde som sa venoval nastaveniam.